celé naše stretnutie bude takou spomienkou. Ako pán rektor Bihľavského svätého Stanislava inžinier Duplak povedal, spomienka 20. až 50. rokov minulého storočia. Prečo toto obdobie? Podnetom pre toto stretnutie bolo nedožité jubileum vizitnej maliarky Margity Krakovskej. Presne pred týždňom by sa dožila 90. rokov. Narodila sa teda tu v Humennom, absolvovala základnú školu, potom jednoročný naukobeh a potom študovala na štátnej drvárskej škole v Humennom. V 32 rokoch ovdovela a sama sa starala o 3 deti. Ja som túto úžasnú, milú osobku poznala asi pred 30 rokmi, keď sme sa stretávali v rokoch 1980-1990. Myslím, že to bolo na podne dcery Gloriky, ktorá za mnou prišla. Mama maľuje, nevedela som o nej. A tak sme sa za tie 10 ročie spoznávali a spoznali a ona skutočne maľovala. Vzťah k výtvarnému umeniu ju vlastne sprevádzal od malička a vlastne celý aktívny život. Bol to pre ňu určitý aj relax, možno aj taký únik od reality a myslím si, že v prvom rade to bola taká nejaká vnútorná spoveď človeka, vysporiadať sa so svetom, so životom, so situáciami, ktoré ju vlastne sprevádzali počas jej života. Malovala a mala veľký obdiv majstrom renesančnej a barokovej kultúry a pamätám sa, že som u nej objavila kópie jej obrazov Velázqueza, Rubensa, Giorgioneho. Snažila sa vojsť do hĺbky a podstaty diel týchto majstrov, ale osobne tvorba, ktorá sa dotýkala jej spomienok na Humenné svojej mladosti, svojho detstva, bolo to najprirodzenejšie a aj po formálnej a výrazovej stránke najsilnejšie. Na jej plátnach ožívali uličky nášho mesta, podomoví remeselníci, námestičko so všetkými spoločenskými udalostiami, trhami, jarmokami, so zábavou v parku. A toto sme vystavovali v rámci niekoľkých súťažných výstav práve v tých spomínaných rokoch 1980-1990. A vystavovali aj tu v Humennom, v Znine, v Mladej Boleslavi. Posledná výstava, ktorú sme robili, bola v tom roku 1988. V týchto jej dielach neprekáža jej neškolený prejav. Teda hľadať kompozičné presnosti, perspektívne skrátky, nedá sa, ale dielo, jej práca je vlastne hlboká svojou spontánnosťou a približením atmosféry, ktorú vlastne ona veľmi vnútorne prežívala. Musím sa zmeniť ešte o jednom aspekte jej tvorby, a to bol jej vrúcný vzťah, ako človek hlboko veriaci, malovala mnohé obrazy so sakrálnou tematikou a niektoré z nich máme možnosť vidieť, či v Humennskom kostole Všetkých svätých, kde myslím, že je obraz Pána Ježiša skláňajúceho sa k svätému Františkovi. Potom je to obraz Ježiša ako dobrého pastiera v kostole svätých košických mučeníkov na sídlisku 3. Asi najväčší oltárny obraz svätého archaniela Gabriela v kostole v Ľubiši. Takže aj táto jej poloha tvorby vychádzala z takého vnútorného presvedčenia z radosti rozdávať. Musím povedať, že vo svojej tvorbe spájala skutočne úprimný a presvedčivý výraz, bohatú výpravnosť deja a to všetko dokázala pretlmočiť veľmi ľudským spôsobom. Ja som vďačná jej deťom, Glórii Michalidesovej, rodenej Krakovskej a Klaudiusovi Krakovskému, jej synovi, že sprístupnili, že mi umožnili vybrať z jej diela túto časť expozície, ktorú máte možnosť vidieť a ktorá bude tu sprístupnená spolu s fotografiami z rodinných archívov Humenčanov, s filmom, ktorý o chvíľočku uvidíte, to bude dokument z roku 1932 z Humenného a s niekoľkými nahrávkami u tých ľudí, u ktorých som bola,
ktorí prijali ma do svojej domácnosti. A podľa zvukovej nahrávky budete mať možnosť tiež spolu s nimi zaspomínať, respektíve si priblížiť to obdobie rokov, ktoré sme spomenuli vyššie. Naša mamka by sa bola dožila teraz 90. rokov, ale vlastne od svojej mladosti, od svojich 32 rokov nás vychovávala samých. Ja si svojho otca vlastne ani nepamätám. A mnohí Humenčania ani netušili, že nejaká Gorika existuje, pretože si pamätajú len mojich dvoch starších bratov. Nebohého Antona, ktorý zomrel a Tardiusa. Takže možno dnes ste prekvapení, že patrím do tejto rodiny. Ale mamka vlastne tak, ako nám rozprávala, ako rodičia zvyknú rozprávať svojim deťom, vracala sa hlavne do obdobia svojej mladosti, do svojho detstva, do svojej mladosti. Rozprávala nám o tom, aké bolo voľakedy Humenné, keď malo 7-8 tisíc obyvateľov, a že to Humenné bolo vlastne také multináboženské. Boli tu katolíci, rímo-grékokatolíci, boli tu Židia, a možno tak až na polovicu. Ale hovorí, nikdy sme nemali problém, že ten je takého náboženstva, ten je iného náboženstva. Všetci sa navzájom znášali, poznali svoje náboženstvo a navzájom sa tolerovali. Hovorí, bolo to obdobie, alebo hovorila, bolo to obdobie takej slušnosti. Mali sme toho málo, nebol prebytok v žiadnej rodine, ale každý bol spokojný s tým, čo má. A ľudia sa navzájom ctili, navzájom sa vážili, takže prevažovala taká slušnosť a zdvorilosť medzi ľuďmi. Možno to bol kľudnejší čas, nebol taký uponáhľaný, ako je teraz. Na mnohé obrazy, ktoré tu má, nemala ani predlohu. Jednoducho to nakreslila tak, ako si to pamätala, ako to precítila. Teda bola to taká jej výpoveď. Si pamätáme, že mamka každé nedeľné popoludnie, to bola pre ňu radosť, keď sa všetko upratalo, rozložila si svoj stojan, rozložila si farby a maľovala. Vtedy oddychovala, vtedy zabudala na všetky problémy. Proste v tej svojej práci, v tom svojom koničku. Spomínala napríklad na obdobie, akurát sa narodil náš najstarší brat Anton. V roku 43. prechádzala sa s kočíkom okolo starej nemocnice a práve tam sa zhromažďovali Židia, ktorých odvážali, a Humenčania vtedy netušili, kam oni odchádzajú. Len potom, keď sa nevrátili, tak vlastne spomínala, že ani tá sa kamarátka nevrátila, ani tá kamarátka sa nevrátila. A vlastne vtedy sa dozvedeli, že čo sa dialo v tých koncentračných táboroch. Takže vlastne tu je aj ten obraz, ktorý si ona zapamätala, ako tie rodiny aj s detičkami, aj s hračkami, aj so všetkým boli odvážené, kam si, kde oni v tom čase netušili, kam odchádzali. Na mnohých obrazoch maľovala svoju babku, ktorú veľmi mala rada, ktorá piekla celú noc koláče a potom ich na trhu predávala. Takže keď je tu trh a pečenie chleba, tak si predstavovala a tak si zapamätala ona svoju babku. Moja sestra prehovorila všetko, čo mala na mysli, a ja k tomu by som nemal čo dodať. A zda toľko, že povedala pravdu.